Minulý rok bolo za Nobelovú cena za chémiu udelená za AlphaFold, čo je umelá inteligencia, ktorá dokáže vlastne predpovedať štiepenie proteínov. Tento rok vyjdú prvé lieky, ktoré prinesie umelá inteligencia a ak to takto pôjde ďalej, do 10, maximálne 15 rokov porazíme všetky civilizačné choroby. On ten Baťa v roce 29 patří mezi 100 nejvlivnějších lidí na světě. Baťa narovnal československému člověku záda. Vás to prostě bavilo, byla jste na to hrdá, chtěla jste tvořit a ten mindset jim zůstal od těch 14 až do těch 95. Že je vám 90 a máte brutálně živé oči, máte neskutečnou životní energii a tak potkáte 1, 2, 3, říkáte si taková jako zvláštní skupinka, pak jich potkáte 10. Kdo z nich měl 89, 88, tak to prostě jako byli mlaďuši, takže ten můj věkový průměr byl tak 95. Oni měli víc životní energie a hezčí oči, jak já ve 20. A mně vlastně došlo, že já studuji s těmi svými kolegy v ročníku, kdy nám je 20 a my jsme unavení životem. Krása vlastne toho, čomu ja sa venujem, je, že tá behaviorálna ekonómia skúma podvedomé vzorce, na základe ktorých fungujeme. My si to nemusíme uvedomovať. Ale oni do veľkej miery riadia naše rozhodovanie. Neurovedci sa zhodujú, že zhruba 95% rozhodnutí, učenia sa a tak ďalej sa deje podvedome. Ale niečím to je riadené. A čím je to riadené? Práve tými vzorcami, ktoré tá veda skúma a potom ich vieme zobrať a vieme ich použiť, nech napríklad aj v tom predaji. Vďaka vám, tvorivým ľuďom, tu máme súčasnú generatívnu umelú inteligenciu, pretože ona sa naučila z vašich diel. Čiže veľká vďaka vám všetkým a všetkým, ktorí ste niečo vytvorili, pretože ona si to nevycústila z prstu, ona sa naučila matéria, z čoho ona plodí, presne. to, čo plodí, je to, čo sme my vytvorili. A teraz príde nejaká apka a v nej príde nejaká kamerka a hovorí mi, že vieš čo, ty si to tu nahraj a ja ti dám 16 alternatív, ako by tento interiér mohol vyzerať. No jasné, no ale je potom práve na človeku, aby rozhodol, ktorý z tých interiérov sa najviac hodí. V tejto nahrávke mi stačí pár sekúnd tvojej nahrávky a mám tvoj hlas a môžem s ním robiť, čo chcem. Takže môžem kľudne zavolať mojim deťom a ani Môžeš, o tom neviem, hej. že im volám. V podstate je dobré, aby si každý z nás v rodine dal nejaké heslo aj vo firme, ktoré použije pre tento prípad ten človek. Silní milujú život. Toto mi nesmierne imponovalo, keď som to objavila, že sa to hneď ocitlo na prvej alebo druhej strane. Prečo ste práve ako keby túto výzvu, tento apel dali do úvodu knižky? Já mám toho Baťu ráda, že za tou filozofií oni mají čísla. A oni ti řeknou, že táto jedna vzdychna, jak se jim říkalo, rozvzdychá postupně všechny a to pracovní tempo klesá až o 15%. Za měsíc se to stane standardem úplně a to tempo klesá až o 30%, protože na 2 vzdychny potřebuješ jednoho naspídovaného a to si nemůžeš dovolit, na to nemáš ty peníze. Proto pak začnete chápat ten baťovský leadership, že úkolem těch lidí na vedoucích pozicích nebylo ty lidi kontrolovat, ale dívat se, jaká funguje ta energie na té dílně. Baťa říká, že když jakoby nejsi schopný odkrýt, co tvoří tvoje hodnoty a jak na nich pracuješ, tak oni nechcou riskovat, že si tě pustí na vedoucí pozici, protože hodnoty se učíme od lidí, kteří jsou nad náma. Diskriminovať ženy, pretože dobre vyzerajú a predpokladať, že budú hlúpe, tak je hlúpe, povedzme si to tak, je to veľmi naozaj povrchné vnímanie. A vedela som, že pôjdem do prostredia, kde budem mať možno nižší príjem, bude to teda podstatne menej atraktívna práca, možno zídem z nejakého svojho statusu, ktorý som v tom období mala, do úplne iného levelu, ale napriek tomu som si povedala, že mi to stojí za to, že chcem robiť to, po čom som vlastne od detstva túžila. Ja som chcela byť učiteľkou v škôlke, takže to bol taký môj splnený sen. Takže bol to krok do neznáma, aj vlastne do takej neistoty. Áno. Ale dnes už mám tú škôlku 14 rokov a myslím si, že to už je dostatočné obdobie na to, aby som to zhodnotila, či to bolo úspešné alebo múdre rozhodnutie a do dnešného dňa chodím do tej škôlky s radosťou, aj keď teda niekedy odchádzam trošku zničená, ale napriek tomu je to proste práca, ktorú milujem, absolútne milujem, deti sú úžasné. A myslím si, že je to niečo, aj keď teda mám tie spätné reakcie od rodičov a aj od detí, tak je to niečo hodnotné, čo po mne ostane. Ako
dokážem zmeniť to svoje vlastné správanie, ako si dokážem prispôsobiť napríklad to prostredie tak, aby bola väčšia šanca, že sa mi podarí splniť tie moje predsavzatia. No tak, najskôr som si dal bodík na 5:30. Ten síce zazvonil, ale tam to skončilo. Potom som vymýšľal niečo ďalšie. A potom som si povedal, že dobre, tak čo je ten najväčší problém? Že pre mňa ten najväčší problém je tých prvých 10 sekúnd, keď sa potrebujem presvedčiť, že musím vyliesť z tej postele. A keď som si takto identifikoval ten problém, to už bolo roky dozadu, tak som si položil tú otázku, že dobre, čo by som vedel spraviť, že ako by som vedel nahradiť toto strašne nepríjemnú vec, vytiahnuť nohy spod teplého paplónika a výjsť von za niečo, čo bude menej otrasné, ale v podstate dosiahne ten efekt, ktorý chcem. A vyskúšal som vec, ktorá mi famózne fungovala, a to bolo, že som si dal ku posteli pohár vody. A ráno, keď mi zazvonil ten budík, tak toto, čo som spovedal, je, že vypí ten pohár vody. Že zostaň pod paplónom, ale vypí ten pohár vody. To nebolo až také komplikované. Vypil som ten pohár vody, ale čo sa stalo, to ťa preberie. Napríklad, neviem, že ako máte Nesia skúsenosť s vašim občerstvením, že či sa stane, že vám relatívne veľa toho občerstvenia zostane. Ja by som si typol, že to nie je vylúčené a teraz ten taký prírodzený impuls, že keď nám napríklad zostane veľa chlebičkov, je položiť si otázku, že tak ako ich vieme spraviť lepšie, aké iné objednáme, aby ich ľudia jedli. Ale keď rozumieme trocha tomu, ako ľudia fungujú, tak možno, že by úplne stačilo tie chlebičky prerezať na poli, aby boli menšie. Neviem si predstaviť, že niekto povie, ja nemám zmysel života, tak tým pádom nemám prečo žiť, nemám sa prečo usilovať, nemám prečo na sebe pracovať, nemám prečo chcieť byť dobrým človekom a myslím si, že ten zmysel a to zmysluplné vnímanie toho všetkého a kráčanie za tým cieľom potom zabezpečí aj to, že ten človek zostane normálny, že sa dokáže na seba pozrieť ráno do zrkadla, že mu nie je zo seba na zvracanie, že nemusí prevracať kabáty, že môže mať na nejaké situácie v živote, ktoré nás stretnú, svoj názor, za ktorý sa nemusí hanbiť. Takže si myslím, že to všetko so všetkým súvisí. Strach treba zamknúť niekde do najspodnejšej zásuvky a do najspodnejšieho šuflíka v našej skrini a nikdy ju neotvoriť, pretože strach potom stavia bariéry, strach zobudza predsudky, strach potom bráni vôbec nejakému prílivu dobrých nápadov, energie, realizácie a tak ďalej.